my budeme pokračovat za necelý měsíc, budou Slováci volit svého prezidenta. Favoritem průzkumu je aktuálně Peter Pellegrini, stávající předseda parlamentu a také šéf jedné z koaličních stran ve vládě Roberta Fica. Dozvíte se, proč má Peter Pellegrini za to, že vláda v prezidentovi nepotřebuje protiváhu. Proč to dělala Zuzana Čaputová špatně i proč při volbě českého prezidenta podpořil Andreje Babiše a ne Petra Pavla. Rozhovor jsme pořídili v pátek v Praze. Vítam kandidáta na slovenského prezidenta Petra Pelegríniha. Dobrý deň. Dobrý deň. Díky, že ste ste práve favoritem nadcházejících prezidentských voleb v tyto dny, v týchto chvíle podľa prúzkumu. Co Slovákom slibujete, že vás chtějí voliť? Tak Slováci ma samozrejme poznajú. Nie som pre nich žiaden nováčik a v tej politike som prešiel naozaj od spodu všetkými najvýznamnejšími funkciami v štáte. Takže vidia, aký výkon som podával v tých jednotlivých funkciách, ale Čím sa im prihováram teraz je reakcia na tú obrovskú rozpoltenosť slovenskej spoločnosti, obrovské napätie, ktoré v spoločnosti vládne. A prichádzam s tým, že chcem ponúknuť upokojenie tej situácie. Pokus opäť nadchnúť ten, ten národ, aby sme ho spojili na nejakej vízii Slovenska. Lebo ak zostane Slovensko v tejto situácii rozdelené na dva nezmieriteľné tábory, kedy jeden z kandidátov chce prezentovať akoby protiváhu vláde, čím signalizuje trvalý konflikt medzi prezidentským palácom a vládou, tak ja ponúkam práve naopak. Prezident musí s vládou spolupracovať, pokiaľ sa stará o ľudí, pokiaľ reaguje na problémy. A karhaďu len vtedy, ak sa od tejto misie odkloní. Keď mluvíte o protiváze vláde, není to vlastne zdravé, tú protiváhu nabídnout, zvlášť v niektorých situáciách a v niektorých epochách? To je v poriadku ale hlavná protiváha vychádza z, de z, demokratických volieb, kedy má svoja vláda, svoju opozíciu v parlamente. Prezident nemôže byť prezidentom ani vládnej koalície, ani vládnej opozície. Tady a, vás v tom prípade zastavím, a... nezlobte sa, nejste vy prezidentem vládnej koalície. Nie. ani celá vládna koalícia ma nepodporuje. Ani celá vládna koalícia ma nepodporuje. Obavíme, že časť vládnej vládní koalice vás nepodporuje, Určitá. ale nejsilnejší strana, Smer, Roberta Feca, vás podporuje. Je to ten, ktorý prevzal vládu nad Slovenském, Dneska je tou tváří Slovenska a vy ste tím, koho podporuje. Kde je ta protivá? No tak samozrejme že dnes som predseda koaličnej strany a ja. ja som odišiel od Roberta Fica a bez toho, aby som vedel, aký môže byť môj politický osud, som išiel do toho riskantného projektu založenia vlastnej politickej strany, v ktorom sme nakoniec v prvých parlamentných voľbách získali skoro 15 a bez nás by žiadna vláda na Slovensku nevznikla a dnes, aj keď za rokovacím stolom sedím s Robertom Ficom, tak už nie ako s môjim bývalým predsedom, ale ako s rovnocenným kolegom, s ktorým sa musíme navzájom rešpektovať. A som presvedčený, že v pozícii prezidenta by som vedel nachádzať ten zdravý postoj vtedy, kedy vládu treba. To je jedno, či na čele s Robertom Ficom alebo s niekým iným podporiť, ale kedy aj odmietnúť nejaké kroky, ktoré by vláda chcela robiť a neboli by na prospech Slovenska. Solidarne slíbiť nemôžete. Nemôžem im slúbiť, že sa voľbami a, a, čarovným prútikom na Slovensku zmení život za 24 hodín. Ale môžem im slúbiť, že za 5 rokov sa dá aj z pozície prezidenta z toho spraviť podstatne viacej, ako nám predvedli dvaja predchodcovia za posledných 10 rokov. Říkate zmieniť život na Slovensku. Jak by sa měl zmieniť? Myslíte, že Slováci chtějí jiný život? Slováci chcú mať hlavne pokojný, dôstojný a slušný život, bezpečný život, aby sa mohli venovať naozaj svojej práci, aby sa mohli venovať svojim rodinám, aby seniori trávili dôstojnú starobu a nie, aby sa dostávali alebo prepadali sa pod pásmo chudoby, tak ako to bolo v minulosti. Takže Slovensko chce, a národ to dáva jasne najavo, chce upokojiť situáciu, ľudia si chcú svoje životy žiť ďalej, nechcú byť otravovaní toľko tým politickým konfliktom, ktorý u nás vládne ale chcú, aby sa každým rokom mali o niečo lepšie. A to je dôležité, aby vlády, ale aj s pomocou prezidenta robili všetko preto, aby sa život na úroveň ľudí na Slovensku zvyšovala. To musí byť základná mantra každého politika. Čo iné má mať politik na starosti, ako starať sa o vlastný národ, vlastných ľudí? Přesto ešte pred tými parlamentními voľbami, ktoré byly u vás pomerne nedávno, ste opakoval, nemám ambice stáť sa prezidentem. Co sa stalo? Proč je najednou máte? Tak pozrite, je logické, že keď kandidujete do parlamentných volieb, tak ako líder politickej strany máte mať záujem obsadiť najvyššiu pozíciu v exekutíve a to je predseda vlády Slovenskej republiky. A tie moje vyjadrenia zodpovedali tej dobe. Ja som sa ale nikdy vo svojej kariére neotočil občanom chrbtom. A keď som cítil, že vlastne občania vyjadrujú v prieskumoch, hoď som ešte ani o tej prezidentskej kandidatúre neuvažoval, že ma favorizovali v tých prieskumoch a vyjadrovali mi takú veľkú podporu a dôveru, tak som si povedal, že keď som predsedom parlamentu a ľudia si vedia predstaviť mňa ako prezidenta, tak ma presvedčila tá veľká podpora ľudí, ktoré sa nikdy nemôžete ako politika. To znamená, vy ste to opravdu, tuhle ambici ste nemiel, nepřipouštěl ste si to a prišiel moment, kde ste si řekl, tak možná bych mohl, byl, mohl být dobrým prezidentem. Co to bolo za moment? No, ja vám poviem, že ono mne sa to tak nejakým spôsobom deje celý život. Ja nestávam ani nezaspávam s tým, že ktorú funkciu by som mohol niekedy získať. Přestože vás životopis by tak si mohol niekto vykladať. Ale ono je to väčšinou spôsobené tým, a keď sa ma aj pýtajú aj mladí ľudia, že aký je ten recept, len poctivá práca. Ja všade, kde som prišiel, väčšinou ma poslali do problémového prostredia, buď po predchodcovi hasiť nejaké problémy. A ukázal som, že som vždy tú funkciu zastal s so odsťou. Neurobil som hambu, reprezentoval som Slovensko všade tak, ako sa patrí. A aj to, že by som sa mohol stať potenciálne novým prezidentom Slovenskej republiky, vzýšlo samo z tejto mojej práce a je to nejakým výsledkom možno, že tí ľudia mi po 20 rokoch mojej politickej práce vyjadrujú stále takúto mieru dôvery. Ja sa ptala na ten prvý moment, kde vy sám ste si pripustil, ja bych bol fajn slovenským prezidentom. Neviem, či to bol jeden konkrétny moment, ale je pravda, že po voľbách a asi po druhom prieskume, ktorý ma favorizoval, som začal rozmýšľať, že či teraz do toho ísť alebo neísť a boli to asi niekoľko týždňov, kedy pred Vianocami som naozaj o tom začal rozmýšľať a Nakoniec som zistil, že by som si vedel predstaviť a mal som, začínal som mať predstavu, akú by som mohol mať víziu toho prezidentského paláca, zdynamizovať ten palác. Predsa som ešte človek v relatívne mladom veku, plný energie a ten prezident by nemal byť len reprezentatívny pán, ktorý sem tam niekoho vymenuje a príjme betlehemské svetlo od skautov, ale aj niečo reálne v tom prezidentskom paláci pre Slovensko robí. Sem přesně mířím. Jmenoval jste spoustu funkcí, které jste plnil v exekutivě. Hmm. Budete umět být prezident? Protože prezident je samozřejmě jistým způsobem okleštěn ústavou. To je pravda, ale myslím si, že právě to, že chápem, ako v skutočnosti funguje ten štát a prešiel som všetkými ústavnými funkciami v štáte, okrem pana prezidenta, mi dáva tú obrovskú skúsenosť oproti ostatným kandidátom, ako v skutočnosti sa štát riadi, čo je v štáte možné, aké procesy v ňom fungujú. A hoci áno, nemáte tie výkonné právomoci ako premiér, tak si myslím, že podľa môjho názoru sa v prezidentskom paláci musí začať hovoriť o vízii Slovenska. Do prezidentského paláca majú chodiť nielen tí, ktorí vyhovujú pánovi prezidentovi alebo pani prezidentke, lebo rozprávajú len to, čo ona chce počuť, ale musia tam chodiť ľudia aj s protichodnými názormi, aj e, z rôznych politických táborov. A prezidentský palác by sa mal stať centrom rozmýšľania a kreovania našej vízie. Nie na nasledujúce volebné obdobie, ale aspoň na 10-15 rokov. Dobre, tedy, toto Slovensku stále chýba. Máte tu ambici, co třeba deklaroval uh, tehdy budoucí dnes už prezident Petr Pavel, že chce moderovať tú debatu v tej spoločnosti? Určite. Prezident by nemal byť človek, ktorý len raz za rok príde do, pra, pre, do parlamentu uh, predniesť správu o stave republiky. Prezident má mať právo v zásadných otázkach kedykoľvek a má na Slovensku právo ísť na rokovanie vlády. Prísť do parlamentu pri každej jednej vážnej situácii možno prehovoriť s poslancami a áno, byť moderátorom, človekom, ktorý pozve za okrúhly stôl ľudí, ktorí majú čo do budúcnosti kráni povedať a dokázať, a tú schopnosť treba mať, dokázať zmier, zmieriť aj úplne rozhádaných ľudí, ktorí by sa možno bez jeho pričinenia nikdy spoločne nestretli a nikdy ani možno nejaký zmierne uzavreli. Môže sa tedy stáť, že vy v červnu budete prebírat úřad od pani prezidentky Čaputové a jejho týmu. My sme tu ten proces zažili pomerne nedávno. Máme ho všichni v paměti. Bylo to veliké větrání oken, veliký úklid po panu prezidentu Zemanovi. Chystáte se k něčemu podobnému, protože nebudeme si zastírat, že vaše vztahy s paní prezidentkou Čaputovou úplně ideální nebyly a nejsou. No, já ja s paní prezidentkou <hým> vycházím tak, jako se dvaja ústavní činitelia mají mezi sebou rozprávať. Hoď som k ně kritický, ano, a opakujem a poviem to vždy. Mal som pocit, že za posledné roky v momentoch, ťažkých momentoch, kedy národ očakával, že sa prezidentka, ktorá je volená ľuďmi, zastane ľudí, boli momenty, kedy by mala prehovoriť, pani prezidentka bola ticho. A zasa v určitých veciach, kde by prezident mohol mlčať, tak tam ona hovorila. Takže, ale vždy som si za, e, nej zachoval vždy mieru úcty, rešpektu, tak ako to v hlave štátu patrí. Ale nemyslím si, že by bolo treba urobiť nejaké také obrovské čistky ale reva, alebo revanš ale predpokladám že tak ako prezident odchádza tak odchádza aj celý ten jeho najúžší tým, tým poradcov a celá kancelária. A to si myslím, že je logické, že v prípade môjho zvolenia by prišli noví ľudia do vedenia prezidentskej kancelárie, protokolu, nový zbor poradcov, pretože mám inú predstavu o tom, kto má radiť prezidentovi oproti pani prezidentke. Takže áno, k značným zmenám by došlo, ale nebolo by to nejaké teatrálne, ale tak, ako sa to patrí a sluší, keď si jeden prezident odozdáva druhému prezidentovi svoju kanceláriu. Mimochodem, pani Čaputová oznámila, že už kandidovať nechce ta úroveň té kritiky, která na jej hlavu padala ze strany, nemyslím teď konkrétně vás, ale vaší koalice, vašich koaličních partnerů, byla místy velmi osobní, to si nebudeme zastírať. Nepřišlo vám to místy sporné politicky i lidsky? Možno skôr ľudsky. pretože vo vzťahu k žene, ale aj vo vzťahu k prezidentovi krajiny, sa má použiť jazyk diplomatickejší a nemá zacházať do nejakých invektív alebo niekedy až urážok. Absolútne, ja som nikdy takúto politiku nerobil a vždy som povedal, že sa budem správať slušne a dôstojne tak, ako sa patrí. Ale politicky to musím okomentovať aj ja, pretože pani Čaputová bola po pánovi Kiskovi rovnaký taký prototyp kandidáta, kde pán Kiska ako predtým biznismen a filantrop sa stal za pomoci mimovládnych organizácií a ja podpory široký, širokej podpory médií prezidentom bez akékoľvek skúseností po piatich rokoch pochopil, že asi na, na, to nemá, alebo sa mu nechce a neuchádzal sa ani o druhé volebné hoď má podľa mňa vtedy veľkú šancu. Pani prezidentka Čaputová samozrejme, ak odhliadnem od jej nejakého rodinného, osobného problému, signalizovala, že možno kvôli nejakým rodinným, zdravotným problémom člena rodiny možno chce viac sa venovať doma rodine, to dajme bokom, ale to keby sme dali bokom, opäť vyšla z aktivistického prostredia, aktivistka, ktorá chránila nejaké mesto pred skládkou odpadu, opäť bez akýchkoľvek elementárnych skúseností, štátnickej nejakej zručnosti sa stala prezidentkou a opäť po piatich rokoch unavená, doráňaná, jednoducho nemá už v sebe silu a kuráž zvládnuť ďalšie volebné hodby, opäť mala asi veľkú šancu byť znovu zvolená. Možno, že už nie, ale, ale takisto vlastne sa ukazuje, že tí ľudia vhupnú do niečo a až potom pochopia, čo je to byť prezidentom. Vy ste uh, neměl nikdy pocit uh, hrdosti a pocitu, že je to správne, že je prezidentkou. Ptám sa k tomu, že tady se jí hodně tleskalo a Európa jí tleskala. Přeci jen prišla dáma, ktorá uměřeně hovořila, vypadala skvěle. Uh, neměl ste pocit, že je to vlastne v pořádku, že takový i takový môže byť prezident nebo prezident. Ja samozrejme, ja som aj rešpektoval a vždy budem rešpektovať vôľu občana a pani prezidentka začala. Podľa mňa ste to podali správne. Vyvolala veľké očakávania. Aj tu v Čechách jej tlieskali. Veď to je tak nejak paralelu by sme mohli vidieť aj s, s, vašim novým pánom prezidentom. Takým podobne nejak. Zase aj na Slovensku mnohí tlieskali. Vy ste ja som, ne, ja som, priznám sa, nemal, ja poznám, ja som mal osobnú skúsenosť s pánom premiérom Babišom a logicky som e, si vedel predstaviť jeho na čele e, štátu. Pána Petra Pavla som videl len z fotografie. Ja Dobre, ale nejsme sme v kategórii aktivista. Petra Pavla má kariéru. Isto, sebou. Isto. Tak ako aj pán premiér e, Babiš je premiér, minister financií, takže to boli skúsení ľudia, ale k tej prezidentke. Myslím, že pani prezidentka nenaplnila ani očakávania Európy aj európsky lídry a európske krajiny čakali možno od nej viac, možno väčšiu aktivitu na medzinárodnom poli. Pani prezidentka sa väčšinou obmedzila na nejaké vystúpenie prečítané a viac nechodila do takých tých veľkých diskusných panelov, kde sa hovorí o budúcnosti Európy a tak ďalej. Takže myslím, že tie očakávania boli veľké, ale oni postupom času splasli. Tedy máte za to, že selhala? Netvrdím, že zlyhala. Nevyužívala, nevyužila, nevyužila tú svoju šancu a ten mandát, tak ako sa jej, po, po jej zvolení zdalo, že, že ako má na to schopnosti, ukázalo sa, že úplne až také nemá. Říkate, že by ste si byl, dovedl predstaviť, že sa českým prezidentem stane Andrej Babiš. Uh -huh. Chápu z toho, že byste ste vlastně vlastne radši. Nie, že radši. ste sa ma pýtali, ja poznám Andreja Babiša, s ktorým sme spoločne, keď to poviem vašim slovom, válčili e, ako premiéry na európskych radách, kedy sme... Válčili bok po boku, teda. Bok po boku, boku. tak, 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 nie proti sebe. A kedy sme naozaj háli záujmy Strednej a Východnej Európy a tohto kúska sveta, pretože tam častokrát si tí veľkí myslia, že môžu robiť s nami, čo sa im zachce. A preto ja, pána Babiša, pána bývalého premiéra poznám ako kolegu, s ktorým sme naozaj vybojovali mnoho vecí na prospech Slovenska a aj Česka. Takže bolo logické, že som mu fandil. Mýřim k tomu, že pokud by ste sa stal slovenským prezidentem, tak vaším protiežkem bude ten Petr Pavel, uh -huh. ktorý Andreje Babiše porazil v tých voľbách. Tedy ptám sa, s jakou pojedete do Prahy? Úplne pozitívne. Ja musím povedať, že mám za sebou oficiálnu návštevu predsedu parlamentu v Prahe. A musím povedať, že krátko po návšteve nášho pána premiéra to bola návšteva na najvyššej úrovni. Stretol som sa s pánom premiérom Fialom, stretol som sa s pánom predsedom Senátu, s pani predsedničkou parlamentu, aj s pánom prezidentom Pavlom na, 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 na Hračanoch. A samozrejme musím povedať, že sme mali veľmi dobrý, veľmi pragmatický, veľmi otvorený rozhovor, veľmi príjemnej, pozitívnej atmosfére. Zmení e... sa niečo, víte, pretože... Určite sa na našich vzťahoch by nezmenilo nič práve naopak. Ja si myslím, že tie vzťahy dnes sú trochu naštrbené a bude treba ich viac kultivovať naštrbené, tím myslíte, jak bych to řekla česky, zkrátka ne úplne správne správně v řádku. Myslím si, že, je? myslím si, že na té politické úrovni se mi zdalo, že po parlamentních volbách došlo k také nějaké trochu napětí mezi, politickými špičkami. A Možná tej... odráželo to napětí mezi našimi politickými špičkami, to napětí, které jsme viděli u vás ve společnosti. Může to být, aj když si myslím, že... Napätie v spoločnosti na Slovensku by nemalo vytvárať napätie v druhom, v druhom štáte, ale ja, si, ja som presvedčený, že aj prostredníctvom takýchto relácií, keď budeme opäť viac navzájom komunikovať, budeme viac o sebe rozprávať, vysvetľovať svoje vlastné postoje, tak si myslím, že aj tie naše ľudské sú úplne fantastické, tie politické vzťahy sa opäť dostanú do normálu, ale ja musím povedať, že som zažil štandardné priateľské stretnutie na vysokej úrovni a myslím si, že také budú aj v prípade, ak by som bol zvolený za prezidenta. Posunú sa niekam tie vztahy, pretože pripomínam, pani Čaputová jezdila za prezidentem Pavlem vlastne v den, kdy uh, sme ho zvolili za prezidenta, uh, prijela mu blahopřát. veľmi sa o tom diskutovalo, do jaké míry to prekračuje určité mm, meze. Mm, jeli mm. spolu do Kyjeva, abych to pripomínala, mm -hmm. vlakem. Uh, zmiení sa tie vztahy? Ja si myslím, že sa... Ale ak myslíte, že k horšiemu, určite nie. Určite nie. A ja si myslím, že pán prezident Pavel je legitimne zvolený prezident Českej republiky a je e, rovno, rovnocenný partner budúceho slovenského prezidenta. Samozrejme, že sa možno nezhodneme v nejakých témach. Ja vnímam, že Česká republika vo vzťahu k Ukrajine má vyhranenejší pohľad, ako má Slovensko, ktoré naznačuje a chce, aby sme sa začali naozaj po dvoch rokoch tej invázie Ruska do Ukrajiny, začali pozerať realisticky na tú situáciu. Pretože dva roky tu samozrejme všetci hovoríme o veľkej podpore, o protiofenzíve a tak ďalej. A naopak po dvoch rokoch sa ukazuje, že frontová línia sa naopak ešte viacej blíži k západnej Európe. Čiže niečo tu nefunguje. A čo mi najviac vadí? Nikto, nikto. A neviem, či aj v Českej republike vôbec hovorí o tom, že... A myslím, že Áno, posledné pár týždňov registrujem pána prezidenta Pavla, ktorý hovorí, že už asi prichádza čas na to, aby sa začalo hovoriť aj o možnom vyjednávaní o miery, pretože tam sa dennodenne zabíjajú ľudia. Ja viem, že to je mimo nášho územia, pre niekoho sa to môže zdať, že to je videohra na PlayStation, ale tam sa reálne zabíjajú ľudia. A pokiaľ nezačne niekto iniciovať, poďme, veď tie rokovania možno zlyhajú, ale my aspoň ich začníme. A dneska si zoberte, ktorý štátnik v Európe hovorí o tom, že poďme tú vojnu sa pokúsiť ukončiť mierovými rokovaniami, lebo zdá sa, že vojenskou silou to nedosiahneme. To ja si myslím, že naš, naše e, národy, teraz poviem, naše štáty, Česko, aj Slovensko, a Slovensko do toho zahrňam, sme krajiny, ktoré trochu inak vnímajú aj historicky, aj rozumieme mentalitu možno obi dvoch národov, aj ukrajinského, aj ruského. A ja si myslím, že Slovensko, poviem to tak, raz sme hostili veľký summit e, Buš Putin a Bratislava a Slovensko by mohlo byť krajinou, netvrdím, že hneď na najvyššej úrovni, kde by mohli sa začať tie mierové rokovania možno na nejakej expertnej úrovni alebo ministrov zahraničných vecí, ale začať. Začať treba. A Slovensko nie je veľmoc. Ani Česká republika, my nie sme veľká globálna veľmoc. My sme optimálne krajiny, ktoré by mohli podporiť tieto mierové rokovania. Bude tohle vaše priorita? Zorganizovať Určite, určite sa budem snažiť, aby Slovenská republika vyslala mocnostiam tento signál, že Bratislava môže byť miestom, alebo Slovensko ako také, kde by sa mohli začať rokovania o prípadnom mierovom ukončení tohto konfliktu. Samozrejme rešpektujem, že tie vyjednávania musia byť tvrdé a musia byť samozrejme na prospech Ukrajiny a, a nejakým spôsobom len prosím vás, zastavme to zabíjanie. Asi sa ale shodneme na tom, že pravdepodobne paralelne probíhají taková jednání na nižších úrovních, jenom o nich nevíme, ich nevieme, pretože tak sa zrejme valčí. Len, len dôležité je, aby sa tie rokovania ako signál už dostali niekde možno aj na povrch, pretože fakt to jednoducho takýmto spôsobom vedená vojna vysiluje tú Ukrajinu. Ukrajina prišla o obrovské množstvo inteligencie mužskej časti populácie obrovské množstvo ľudí odišlo, obrovská, celé kusy infraštruktúry krajiny sú zničené, tá krajina je naozaj na, na pokraji kolapsu a preto zastavme to, to, besnenie, zastavme to zabíjanie, ale musíme začať hovoriť o miery a vyjednávaní mieru. Ak budeme zase len hovoriť, koľko miliard pošleme zbraňových systémov, tak garantujem vám, že budúci rok sa tu stretneme a budeme konštatovať ďalších 100 tisíc nových zabitých vojakov. Pane Pellegrini, myslíte, že když sa stanete prezidentem, ľudia na Slovensku nevýjdú do ulic? Že myslím, se si, sklidní? myslím si, že nevýjdú a... Ja som v roku 2018 preberal vládu po Robertovi Ficovi práve v čase po vražde novinára a jeho priateľky, kedy bolo v uliciach ešte viac ľudí, ako tomu bolo nedávno. A podarilo sa mi za dva roky, bol to jeden z mojich prísľubov, že upokojím situáciu a priviedol som krajinu po dvoch rokoch pokojne k demokratickým voľbám. Som presvedčený, že ak by som bol vo voľbách úspešný práve by podľa mňa nastala éra postupného upokojovania na peťa spoločnosti. Pokud sme u Roberta Fica, on vytváří teď ten obraz Slovenska ve svete. Víte, že sklízíte kritiku za vaše de interne deklarované postoje vúči pomoci Ukrajine. Pak sme si to všichni vysvietlili. Evropská komise nebude váhať zacáhnout proti Slovensku akýmkoľvek spôsobom, včetne omezení fondu, pokud by kroky vlády Roberta Fica v oblasti právního státu porušovali hmm. pravidla Evropské unie. To jsou ty věci, ktoré o vás teď Európa ví, ste spokojen s tým obrazem, ktorý Robert Fecel vytváří? Viete, mrzí ma, že ten obraz spolu naši slovenskí europoslanci ktorí, a politici zo Slovenska, z opozície, ktorí chodia očierňovať naše, našu krajinu do Bruselu, ktorí tam vypisujú listy, ktorí udávajú svoju vlastnú krajinu, kreslia o nej podstatne horší obraz, ako je skutočnosť. To ma najviac mrzí, že občania Slovenska chodia kidať na svoju vlastnú krajinu, ja chcem uistiť všetkých a uistíme aj kolegov v Bruseli že naše zákonodárstvo aj v oblasti trestného poriadku sa približuje k vyspelým krajinám na západ od nás a v mnohých veciach sa približí aj k zákonodárstvu Českej republiky. Ten obraz tedy trápí vás spíš to nastavenie? Dobře, zvenku to působí tak, že Robert Fico doma něco říká, slibuje, pak významne ubere, když přijede do Bruselu. Budete to dělat jinak, pokud se stanete prezidentem? Určite, ak budem prezident, budem robiť všetko preto, aby sa opäť renome Slovenskej republiky podarilo vylepšiť a aby som dopadol rovnako ako pred keď som bol premiér, lebo druhý z mojich prísľubov bol, že opäť Slovensko dostanem na najväčšie svetové dvory politickej scény a to sa mi aj ako premiérovi podarilo. A to bude vaše priorita? A bude to jedna z mojich veľkých priorít. Ďakujem vám, hodne šťastí. Ďakujem aj, všetko dobre.